Ste nadšenci cyklistiky a chceli by ste navštíviť zákočia Vranského jazera? V tomto videu vám ukážem cestu okolo neho. Trasa sa začína pri severnom brehu jazera a pokračuje súbežne s jeho brehmi v smere hodinových ručičiek. Našou prvou zastávkou je zrúcanina kostola Cerkvina, v ktorom bolo nájdených vyše 100 hrobov z 12. až 15. storočia. Množstvo predmetov každodennej potreby a taktiež sa tu našla aj olovená pečať pápeža Hadriana IV. Následne pokračujeme niekoľko kilometrov po hlavnej ceste a potom odbočíme doprava a pokračujeme podľa označenia cyklotrasy. Čím viac sa blížime ku Vranskému jazeru, tým cesta začína byť viac kamenistá. Občas je to, ako by ste išli po rozobratej železničnej trati a niekedy dokonca aj skaly vytrčajú z cesty až tak, že niektoré krátke úseky si pravdepodobne prejdete aj s tlačením bicykla. Ale aj napriek týmto prekážkam sa vám naskytnú nádherné výhľady na Vranské jazero, ktoré je rozlohou najväčším v Chorvátsku. Ako ďalej pokračujeme ubočím tiahnúcim sa ponad brehy tohto jazera, tak sa nám naskytuje pohľad na jeho južný breh. Či už z cyklotrasy, alebo aj z vyhliadky Osridak. Tyrkisovo modrá voda Vranského jazera dodáva tomuto miestu čaro. Po niekoľkých kilometroch pokračovania prichádzame ku kanálu Prosika, ktorý prepája jazero s Jadranským morom. Pritom, ako sa už vraciame ku miestu, kde sme našu trasu začali, tak sa nám naskytujú malebné výhľady na vody Jadranu, a vždy zelené olivové háje s odúkom malých cikád, všade prítomných spoločníkov. Ďakujem vám za pozretie tohoto videa a teším sa na vás opäť na budúce.